Od 26. oktobra sú školy prázdnejšie a chýba v nich typický ruch žiakov. Žiaci 2. stupňa základných škôl sa vyučujú dištančnou formou a v školách ostali len žiaci 1. stupňa, kde prebieha vyučovanie normálne. Avšak nie všetci žiaci majú možnosť a dostatočné podmienky na takéto domáce vyučovanie. Preto sa títo žiaci mohli od 18. novembra v malých skupinách vrátiť späť do školy. Na základnej škole na Školskej ulici sa takto vzdelávajú len dvaja žiaci. My sme mali takýchto žiakov štyroch. Jedného žiaka máme, ktorý je zo sociálne znevýhodneného prostredia. Z týchto štyroch žiakov dvaja žiaci behom 2 dní si túto techniku zabezpečili a preto po dohovore s rodičmi už sa aj títo žiaci vzdelávajú vlastne už v domácom prostredí. A momentálne máme v škole 2 žiakov, ktorí túto výuku realizujú v našej škole. Na základnej škole na Bernolákovej ulici je takýchto žiakov viac. Sú rozdelení do menších skupín a prebieha klasická výučba, avšak v skrátenej forme. Do školy chodí približne 20-25 žiakov, vyučujú sa denne 3 hodiny. Hlavné vzdelávacie oblasti, či sú to predmety matematika, slovenský jazyk, biológia, geografia, fyzika, chémia. A chodia do školy v dni útorok, štvrtok, piatok. V špeciálnych základných školách prebieha vyučovanie od 10. novembra štandardne. Žiaci nemuseli byť rozdelení do menších skupín a preto túto zmenu viac menej ani nepocítili, keďže sú stále vo svojej triede a so svojím kolektívom. V Holíči navštevuje špeciálnu školu 92 žiakov. Žiaci sa učia v triedách s pani triednymi učiteľkami v počte žiakov od 6 do 12 žiakov. Výnimkou nie sú ani stredné školy, ktoré sú zatvorené pre študentov približne od polovice októbra. Ruch v škole sa však nevytratil, keďže učitelia vyučujú z kabinetov. Študentom, ktorí by mali problém s distančnou výučbou, pomohla i škola zapožičaním notebookov, aby sa mohli pripojiť na online vyučovanie. Celú jednu učebňu sme rozdali zápožičky notebookov žiakom tým, ktorí majú zlé notebooky doma, nemajú kamerový systém a v podstate tie notebooky im nestíhali. Študenti stredných škôl však okrem online vyučovania riešia i iné veci. Čaká ich maturita a neskôr prijímacie skúšky, ale každý stredoškolák sa teší na svoj veľký deň, a to na stužkovú. Zelená stužka, symbol nádeje a povzbudenia, ktorý nosí s hrdosťou každý maturant, nesmie chýbať. Stužkovanie prebehne po jednotlivcoch budúci týždeň, alebo 4.12. už to máme nejak stanovené v priebehu celého dňa, pretože tá stužka, zelená stužka nádeje, každému štvrtákovi patrí a tí študenti sa radi s tým hrdia, takže toto si neodpustíme. Možnosť stužková prebehne dodatočne. Pandémia COVID-19 narušila síce vyučovanie, ale učitelia i žiaci sa s tým popasovali a žiaci sa môžu stále vzdelávať z pohodlia domova. Veríme ale, že žiaci budú môcť čo najskôr zasadnúť späť do školských lavíc a že v škole bude opäť vládnuť ruch a smiech žiakov.